Takže čaute, sme tu pri ďalšom dieli z minihier. A dneska budeme natáčať Buibetu. A je tu za mnou Dony. Čaute, jíha! Áno, čaute. A ideme rovno na Buibetu, nebudeme vôbec ťahať čas. Ja som ešte nabral, nevadí. Počkaj ma, kámo, počkaj, ja vezme neodídeš, kámoško, vezme neodídeš. Poď na Buibetu. A poď na osmičku. Na osmičku? Už som, myslím, že už som. Už som? Som. No a keď sa dostaneme do hry, zatiaľ dám strich. Tú minútu. Ahoj. Takže som tu naspäť. Aká máš napísať, pozrite, do videa 112. Težké buď 22. Superman! Vás pozdravujem do videa. Skúrme postavať. Čo sa mi oni? Ja tam postavím rozlič. Som ja umerať, že poskladám Supermana, či čo im je? Teraz sa na chvíľku pohniem dole. A super. Dám sa oko. Ja iba to logo spravím. Si dám masku s logom. A budem potrebovať všetko. Ja to spravím s tým, ja iba logo tam dám. Ja poskladám celého Supermana, ty vole. Ja tam dám jeho logo. Potom kebyže chcete nájsť moje videa, tak môj channel je... A to už viete. Na Minecraftu. Normálne o Minecraft. Čo sme si zahrali. Ukázali, ako to tam vyzerá. Tak dúfam, že sa na to aspoň pozrete, no. Dúfam, že aspoň jedno z diamantí tu bude. Aspoň jeden. Dúfam, že aspoň jeden človek nás bude pozerať. A je kokos, a zajtra 100 odoberateľov, že what? Zrazu. Lebo zrazu, zajtra. Budú hore dneska videa, zajtra dojdem, kúknem sa na video. 5 milióna odoberateľov, kokos. Hovno. Potom propadne. Ale je jeden odoberateľ. Čo ti daj? Mám je taký bohatý. Ale nie, to sa nestane. To sa nestane. Ak vás môžem poprosiť, potom toto aj nazdieľajte. Ak vás môžem poprosiť. Ak to bude aspoň jeden človek pozerať. Toto bude pozerať, nech to aspoň nazdieľa. Keď ťa môžem poprosiť. No ja som urobil takého blbého Supermana, ty vole, že ja to si ani môžem, ani diváci si ho nepozrú. Ani diváci to nespoznajú. Ešte máme 2 minúty na stavenie. Ako náhle to dostávam, dám strich. Aby to zase nebolo nudné. Lebo to za chvíľku dostávam. Superman motherfucker. Motherfucker. Ne, uj to. Takže dáme strich. Nie, čiernu vlnu, čo som ja neger. Dáme strich. Potom sa vrátime. Čus. Ešte som to tam dal, posledná minúta, ale som to takto spravil. Takto sa to pozerám, že to skutať ešte jeden bod, tak je to som. Vidia som to mám. Dobre, ale to je taký 40 sekúnd asi. Hopa. Ja dám, že dobrý. Dobrý je to super. Adri, ticho, ide pesnička, hlasujeme iba.
Takže sme tu. Takže vyhral Cisco, druhé miesto Popko a nejaký Adria 3 bol tretí a ja som bol piatý. Takže teraz dáme menší street, my sa dostaneme do čo pripojíme, do akej minihry, čo pôjdeme, do akej areny. A si spustí hrať, tak sa tu vrátime. Takže dajte čaute. Takže sme tu a rozhodli sme sa, že pôjdeme z Kuba. Dúfam, že zase to najlepšom sa mi preruší natáčanie. Pevne verím, že nie. A ideme na ten skiversak. A poďme na devinu. Si? Neviem, ku hovoríš. Dobre, tak idem. Čo mi nezostáva? Len čakať. Kde si, kámo? Neviem, kde si ty. Tam si, tu som, kámo, tu som, napravo. Som za tebou, čau. Tu som, napravo, čau. Čo? Akože nevidím, ale čo? Neviem. Dobre veci a stretneme sa hen tam hore. Hore. Tak u seba. A neviem, kde si. Železný meč. Tu som, vedľa teba, ty, napravo. Ja ty si hneď vedľa napravo. Tu som hneď, nevidíš ma? Ty sa sem vystavaj. Aha, aj dole sú čestky. Aha, to ide, no ja dole. Nič moc. OK. To si zoberiem. Iba jedna je dole. Dobre. Nič moc. No, iba jedna je dole, no. Tak, hovno, niekto ma zabíjal. Help! Lak. Hovno! Je tu niekto! Shit! Ja ho zabijem. Chápeš? Lagy. Zomrel. Vyjebané lagy. Sorry, ho nám dal práve lag. To sa nám nepodarilo. Shit! Ja som zomrel. Lag. Aj ty? Ja nie, ja mám lag. Aj ty si zomrel, či ako? Ja ešte žijem. A kde si? Na Tu ktorom bojujem. Ale skapiem. Čo? No to vyhodilo odtiaľ. Neviem prečo. Poď ma na odtiaľ, poďme do... A idem lobby. Poď do... 15. Ja nejdem teraz Skywars. Ale tam je moja do 15. Takže čaute, čus. A pozdrav.